Krásne slnečné ráno v Denveri. Sneží jak o život od večera. A presúvame sa do kuchynky. Kde dnes vám bude variť David. Výnimočne. Šunka, sír, klobása. Praženica, čaj, všetko. Všetko tu je. Okrem waflí a mafínov nič. Takže najlepšia americká raňajky, čo k tomu potrebujeme? Tento olej v spreji. 3-krát vystrekneme na každú časť tohto prístroja. Zalejeme, toto je cesto, vyzerá to ako cesto. Taký prostriedok to smrdí, ešte pridáme trochu. Aby sa nám to... Tak? Vyzerá to super. Také som ešte nikdy nejedol, to sa dneska vydarí. Zavrieme, otočíme. Necháme to vyplávať a zatiaľ... Robíme čaj. Výborný čaj z odstatej týždňovej teplej vody. A hlavne džús je dobrý. Rýchlo po ňom na záchod treba ísť. Džús už nikdy viac. Tak, wafle sa robia. Táto americká pochuťka. To vonia. Bez chuti. Ako nejaký plast, keby sa pálil. Ale fakt, to je nejaký plast. No. Tieto výborné mafiny. Ktoré sú nejak vlhké. Týždňové. Namačujú vo vode, aby to bolo dobré. No ďalej, tu máme ešte cereálie, samozrejme bez chute. Tu sú maslo, mlieko. To je ako od pokučov. Malé, suché, neviem, koláče. Chuťovka. Tu je nejaký chlieb, ale nemal ešte. A džem. Kávomat. A toto ani neviem čo je. Asi káva. Tak a už wafle nám budú skoro hotové. Pripravíme si tento výborný sirup. Bez chuti? Zase. Lepidlo topánky. Tak už to bude čoskoro. Obratíme naspäť, otvoríme. Jak nové. A toto je americký sen. Teraz to dostať odtiaľ. No. Super. Trošku lepidla. Tak. A americké raňajky sú hotové. Krásne. Ďakujeme za prezentáciu. Have a nice day. Have a nice day.